Dobrý deň, vážené dámy, páni, vážené predsedníctvo. Téma môjho vzdelenia je adenokarcinom pankreatu, časné symptómy a ich využitie. V osnove tejto prednášky sa najprv budem venovať karcinomu pankreatu a symptómom, ktoré ho predchádzajú. A potom to dôležité, rozdiel medzi diabetom mellitom druhého typu a medzi diabetom asociovaným s karcinomom pankreatu a využitie pre prax. Karcinom pankreatu nie je tak častý, ale má vysokú mortalitu, takže 5 rokov od stanovenia diagnózy prežije zhruba 5% pacientov. Z tých klasických symptómov, pozdných lokálnych symptómov, to znamená bezbolestný ikterus, pruritus, cholangitída. Keď teda sa objavia u pacienta a ten príde k nám na vyšetrenie, tak sa väčšinou nachádza už vo fáze generalizovaného ochorenia, ale len veľmi malé percento z týchto pacientov je indikovaných k operačnému riešeniu. To, čo predchádza diagnózu karcinomu pankreatu, sú tzv. Časné symptómy a diabetes, ale to zatiaľ v praxi nevieme využiť. Karcinom pankreatu a diabetes. To téma už je známe asi 35 rokov, je pomerne dobre prepracované a vieme, že až 85% pacientov s karcinomom pankreatu má diabetes alebo hyperglykémiu. Väčšina z týchto pacientov a väčšina z týchto diabetikov je tzv. Novo vzniklý diabetes mellitus. To znamená diabetes, ktorý predchádza diagnózu karcinomu pankreatu zhruba o 2 až 3 roky. Tu je veľmi dôležité, ako dlho trvá diabetes. Znamená, pokiaľ je to diabetes dlhého trvania, tak ten pokladáme, to znamená diabetes, ktorý trvá nad 3 roky, ten pokladáme za rizikový faktor karcinomu pankreatu, ale aj rizikový faktor iných nádorov. Kdežto novo vzniklý diabetes pokladáme za časný symptóm karcinomu pankreatu a tam je to riziko vzniku a rozvoja karcinomu pankreatu až 8-krát vyššie. Bežná prax v ambulancii praktického lekára je, že dospelí jedinci sú skrinovaní zhruba po 2 rokoch a pokiaľ dojde k diagnóze diabetu mellitu alebo porušenej glukózovej tolerancii, v tom lepšom prípade dostanú metformín, dietné a režimové opatrenia a to sledovanie zhruba po 6 mesiacoch až po roku. Diabetes druhého typu, čo je prevážna väčšina tých diabetikov, je v podstate pandémia. Je to ochorenie, ktoré je diagnostikované v obrovských množstvách. 26 miliónov diabetikov ročne v USA a 70 miliónov s poruchou glukózovej tolerancie. Prevalencia v Čechách takmer 740 000 pacientov. Kdežto diabetes asociovaný s karcinomom pankreatu tvorí len malinký zlomok z celkového obrovského počtu tých diabetikov druhého typu. Čo sa týka patogenéze diabetu asociovaného s karcinomom pankreatu, tak je známy fakt, že okrem poruchy funkcie beta buniek je príznačná aj inzulínová rezistencia. Na tomto grafe na ose X vidíme kontrolný súbor zdravých pacientov s normálnymi hodnotami glykémie, pacientov s karcinomom pankreatu s normálnou hodnotou glykémie, pacientov s karcinomom pankreatu s poruchou glukózovej tolerancie a už s diabetom. A ako dochádza k tej poruche inzulínovej alebo k vzniku inzulínovej rezistencie aj pozvolnému nárastu v prvej fáze, k strmému poklesu funkcie beta buniek, ktorá následne sa prelína s diagnózou diabetu asociovaného s karcinomom pankreatu. Ale tento fakt, že je tam prítomná porucha funkcie beta buniek a i inzulínová periférna rezistencia, je stále dosť podobný s diabetom druhého typu. A okrem toho i klinické údaje, teda znamená vyšší vek, nadváha a obezita, pozitívna rodinná anamnéza diabetu,
To všetko je veľmi podobné. Takže otázka je, či je racionálne hľadať karcinóm pankreatu v populácii diabetu mellitu druhého typu. A určite nie, pretože aj keby sme mali takmer 100% senzitívny test, pri takto nízkej incidencii by mali príliš veľké množstvo falošne pozitívnych nálezov u týchto pacientov. Zaujímavé je, že diabetes asociovaný s karcinómom pankreatu má predsa len trošku drobný rozdiel, a to hlavne za tým stoja paraneoplastické fenomény, čo je pokles hmotnosti a zhoršujúca sa porucha glukózovej tolerancie navzdory liečbe. To znamená rýchla progresia k inzulinoterapie. Na základe tejto podskupiny diabetikov, to znamená diabetikov u novovzniklej diabetu, u ktorých dochádza k poklesu hmotnosti a dekompenzácii glykémie, toto tu je riziková skupina vyselektovaná z celkového množstva, u ktorej už aplikácia zobrazovacích metód, to znamená kontrastného CT brucha a endosonografie, má význam. Určite by tomu napomohol špecifický biomarker, ktorý teraz úporne všetci hľadajú, a také hľadanie špecifického biomarkeru tam už upadol do pozadia aj sled amyloid polypeptíd, ktorý vykázal nižšiu senzitivitu ako CA19-9. A skúma sa N-terminál peptid S108 proteín a Connexin 26, to ešte nebolo ani v praxi vyskúšané. A novinkou je adrenomedulín, to znamená mediátor poruchy funkcie beta buniek. Takže záverom je už dlho známe, že karcinóm pankreatu je príčinou diabetu asociovaného s karcinómom pankreatu. Čo je problém, je, že nevieme odlíšiť pacientov s diabetom asociovaných s karcinómom pankreatu od skupiny diabetikov druhého typu. Porucha homeostázy glukózy vyžaduje určite zvýšenú pozornosť, a to hlavne, ako dlho trvá diabetes. To znamená pod 3 roky alebo nad 3 roky, aké sú hodnoty glykémie u novo zachytenej cukrovky a aké je BMI a sledovanie BMI pri novo zachytenej cukrovke. Ďakujem za pozornosť. Děkuji doktoru Bunganičovi za velice pěkné sdělení. My jsme tuto přednášku dali záměrně na konec bloku o kolorektálním karcinomu, neboť na rozdíl od kolorektálního karcinomu, který je preventabilním a léčitelným onemocněním, když se zachytí včas, karcinom pankreatu zůstává stále největším zabijákem mezi malignitami. V podstatě má 100% mortalitu. Zdá se ovšem, že po mnoha letech tápání se začíná rýsovat správná cesta směrem k diagnostice diabetu asociovaného s karcinomem pankreatu, který by mohl ovlivnit prognozu našich nemocných, nicméně ta cesta ještě je velice dlouhá. Čili dotaz pro doktora Bunganiče jeden. Máme čas na jeden dotaz. Pakliže není, tak ještě jednou poděkuji všem přednášejícím a diskutujícím a po přestávce... Jestli jste dělali rozdíl mezi používáním inzulínu a mezi používáním normálních padů. Jestli jste to měřili, jakým způsobem to lze odlišit. Děkuji. Protože tam hlavní, podle mého názoru, tam v tom inzulínu vadí ten kresol jako stabilizátor. No, neviem, či úplne rozumiem otázke, rozdiel čoho sa to týka, ale takúto štúdiu sme nerobili. Nicméně je jasné, že inzulín a užívanie inzulínu ako v podstate rastového faktoru už predstavuje trošku vyššie riziko u diabetikov a teda vyššie riziko vzniku karcinómu pankreatu, kdežto ten metformín má úplne opačný efekt, to znamená protektívny. Můžu se taky zeptat. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, pokud vy selektujete teda pacienty se zvýšeným rizikem, jak často byste si představovali potom ty zobrazovací metody jako prevenci? Jasný dispenzárny návod na toto neexistuje, ale minimálne z tých dát, ktoré máme, každý pol rok.
Aspoň teda po dobu, kým trvá to riziko. To je právě ten problém, že pak, když nebude specifický biomarker, tak stále ještě to je velký počet pacientů, který bychom selektovali pouze tím algoritmem, jak pan doktor Bounič ukazoval. To znamená diabetik, který se teda horší přes adekvátní léčba, který hubne do 3 let. Jo? Čili je to stále ještě velká skupina, to 1%. Čili tam je ještě důležité mít nějaký biomarker, který ještě tuto skupinu natolik teda sníží, aby ta dispenzární péče byla v praxi realizovatelná. Prosím. Naberáme 19,9 a aj z tých práci, ktoré sú publikované, je to doporučené. I keď to nie je dosť špecifické, tak sa to robí štandardne. Áno. Tak osobne u týchto diabetikov, ktorých sledujeme, zatiaľ tak som nezaznamenal, že by som na základe zvýšenej CA19-9 indikoval tieto vyšetrenia, ale keby taká situácia nastala, tak minimálne áno, určite to zvážim. Ještě dotaz? Tak už ne, tak přestávka.